si do ňa buchnutá. Blbosť. Miločík, to sa tak nejako stalo. To majú chlapi v génoch. Stále ich to ťahá akože za niečím lepším. Najočakávanejšia Evitovka tohto roka. On je jej otec a ty nie si jej matka. No a teraz iba mňa. Príliš osobná známosť. V utorok o 20:25 na Pluske.